Čau ľudia, vítam vás u Peckov. Jo, páčika, máme tu update, klasika. No a dneska som si pripravil taký opening, nie nejak extra veľký, nie, že budete všetci písať, vyčistím si ho. Mám si ho vždycky čistiť, lebo ako... Vždycky mi každý niekto napríklad písal, že už je nový update, ja vím, len proste nemám proste niekedy čas, viete. No a ja som mal práve, že veľa videí, mal som veľa videí, ktoré som mal v pláne vydať na tomto kanále, ale všetky sa pokazili. Čo ja za to nemôžu? Ja mám tú kameru nejak rozmazanú. A počkejte. Dobre, už je to lepšie. Takže, ideme sa pozrieť. Ja mám v inventári toľko veľa vecí. Jo. Ja tu mám veľa miliónových petov. Aj tohoto. Môžem dať o niekoho súťaž. Kámo, toľko počuť, ja tu mám toľko veľa týchto legendárnych. Potom tu mám týchto mytických. Mne príde, že tí mytickí sú lepší než legendárky. A to môže byť hoci kde, pravda. Mám 62 Lucky Potion štorek prichystaných. A to není všechno, ľudia. Ja som proste random videl, že sú tu nejaké žižaly, tak som kúpil 145 Corrupted Huge Bait. Nejaké žižaly som kúpil za 205 000. Samozrejme som to ja kúpil asi za 300. A potom som kúpil ešte jednu trhlu. Jednu túto. Tu som nezískal, tu som si postivo kúpil. No a potom tu mám nejaké veci, ktoré vôbec neviem čo sú. Ale to som hral. To som hral. Už mám tento krumpáč. Prichystáme si 129,9. Oh my god, že mám iba 9, no tak dám 10. Tu dám všetky. Budeme to rátať ako 10, aký nebudem, no tak mne to je no. Ale hlavne nech mám všetko. Vlastne, to nie. A tuto dali, že toto môžem dať. A co je toto? Ja to môžem rybariť. Aha, ja musím mať iba toto. Ľudia, budeme tuto rybariť, kamo. A my tu môžeme získať huge 240 miliónový. No tak, počkaj, ne tu. Tuto. Ja si tu equipnem. Ja neviem, koľko si mám dať žižal. Mám si dať... Ne, dám si 50. 50 žižal. Kamo, oni tu tak veľa... Ale docela dlho im to trvalo. Niekto... Dobre. Ja som z toho dostal truhlu. A to je všechno. Ale akcii huge. Ok. Ideme rolovať. Uvidíme, čo nám k tomu ešte padne. Niekedy tá obrazovka sa úplne nenačíta. No, není to moc banger, ale vadí, lepšie než nič, lepšie než dostať jednotkového, čo by sa nemalo stať. Dúfam, že sa to nikdy v živote nestane na štvorkovom. Nice. Vajco, konečné, poď prosím. Ach jo. Mne tuším padajú furt vajca, ale nikdy mi nepadne niečo dobrýho. 50 milión zase. Prosím, nikdy mne pane 400 milióna tak. Furt, ako padajú mi furt vajca niekedy, že mi príde také šťastie, ale proste z toho vajca mi nikdy nepadne huge, za prvé, a za druhé mi z toho nepadne ani dobrý 5 aspoň. Aby ten 5 bol aspoň dobrý. Ale ne, z toho proste nenormálne veci. 15 miliónov, súpiš. Som natešený. Co pane dal? Poď niečo dobrýho. 15 milión a 5,75. Ja sa dorvať rozblečím. Rozblečím? To, co som říkal.
Ja nevím hovoriť. 46. Nukleárny agóny. Nukleárneho peta mám ako huge. No a ináč ľudia, jak ste videli, no tak na shortu som dal, že tí hugeovia, pokud neviete, že o čom sa jedná, no tak ja som bol fakt nenormálny. Ja som sa vtedy zbláznil. V ten deň som sa tak zbláznil. Pokud chcete videjko, že čo som vtedy robil, k tomu natočím aj s tým mobilom, lebo ten mobil ste asi chceli, aby som vám to ukázal. Je tam dosť zľadnutia, tak, chápete? No ale to asi potom, ten mobil vám ukážem, že čo a ako. Pretože teďkom nemám veľký čas, som to moc nedomyslel. Co padne? 5,7 milión a 2,5. Jupi! Hej, ale to už mi niečo nič mi dobre a už dlho nepadlo. Keď mi nepadne nikdy, kamo, to co sú za petovia, kamo. Vidíte, jaký petovia mi padajú, keď nemám nič ekvipnuté. Počas som nemal ekvipnutý pomaranč. Ach jo, som si chcel zaríznúť do pomaranča. Počkaj, už mám iba 52, ďalej si srandu, 25 proste. Dlho som už nehral pecko. Ako hral som niekedy aj teraz, tento update day, ale rýchlo to všetko ekvipnem. Nemám na to nervy. Pomačkám všetko. Všetko pomačkám, to som ešte nikdy v živote nerobil. A tak každý je taký, tak všetko pomačkám. Dobre? A uvidím, co mi bude padať, jaký bangry. Už to nejaký ide, už to ide. Už to ide. Som tam videl 500 miliónového peta a mne padlo 35. Ale ako dobrý, je to dobrý, ale môže byť aj lepší. Aha, už nemôžu. Tak idem na normálne zatiaľ. No aha, tu môžem chytiť toto. Tuto malú modroučku. 40 miliónov, ale pekná. Hej, ten 40 miliónový pet má fakt peknú animáciu. Niektorí petovia majú tú animáciu, aj fakt dobrá. Aj keď sa nezdá, že má veľa síly, no tak aj tak môže. Aj nukleárny pet má iba 40 milión a dobrý. Aj 15 miliónový, tam ide okolo neho také. Mne spíš padajú petovia, ktorí majú tú najlepšiu... čo? Toto je môj nový pet asi? Kámo, to co je? Bounty. A ešte ne. Ty, oh my gosh. Samozrejme som sa spojil aj s mojim boťákom. Ako to není bot, ale ja môžem sa na ten účet aj niekedy pripojiť. Keď budem chcieť, pretože to môj účet. Pokud ma tam chcete pridanú, tak všetko malé strong to bije. Setare onege to Samozrejme, dúfam, že ste toto nepočuli, lebo keby ste tam dali niekoľko, čo som hovoril teraz, no tak to ne. Tomu ďalší animácia. Podľa mňa Samurai Dragon 2,2 milióna nemá moc dobrú animáciu. Mne sa moc nepáči. Lebo furt mi padá. Aj Bunny mi furt padá. Aj Mortus. Počkaj, Mortus? Není to náhodou Mortis zo Brawl Stars? Normálne. A ďalší Mosaic Griffin. Aha, to je Mozaik. Jo, ale je pekný. Na to, že má 1 milión, no tak dobrý. 40, kamo to koľko mi padá tých how dog. To co je za meno? Lebo podľa mňa si vymýšľajú ako každý. Kamo, please, vajíčko. Keyboard Dominus a Piñata Cat. Jo. A Dominus je ako pekný, pretože lebo on má keby dve animácie. Na jednu mám mrazivú a na druhú mal takú ohnivú. Agony, to je taký hackerský, vypadá len fialový. Please.
Nauhal a piňata. Myslíš, že bude piňata ako huge? No víš co? No vieš čo, to fakt akože neviem. To neviem. Poď, nech nám padajú bangry. Opäť za 500 milión? Počkaj, Griffin? Gemstone, to bol nejaký nový. 5 miliónový. A toho som už mal, keď mi to tam nenapísalo, že nový. Že keby teraz, no. Kam už mi padne to vajíčko, už mám iba 5. 5 možností. 7 a 7 milión. Prosím. $3,9 milión a 3,5 milión. Supíš. Teším sa. 8 milión. Kamu to co mi padal za blbosti? Poď, vajíčko. Kamu zase tak veľa teda nie God Potion, ale zo šlakových nepadá už tak veľa. Ach jo. Si myslím, že častejšie padajú. Že už mi žiadny nepadne. Ach jo. Hellish Axolotl. Kamu, ono si to děláš ze mě srandu. Kamu, mně vůbec nic nepadá. No jako, OK, bounty, ale kamu, please. Please, prosím ťa po anglicky, please. Aha, už nič. Škoda. Tak toto bylo docela hrozný. Kamu, už iba 27. Ten volá, nej. Kamu, 27, ale tak... Keď nám zo 27 padne iba jedno to vajíčko, čo nám teraz padlo, tak nebudem moc rád. Však poklikám, prečo ne? Poklikám všetko. Truhly. A to sú nejaké hrozné truhly. Tak jednu si otvorím. Z toho mi padla taká blbosť. Toto. Na to je 31,7 šanca. Okay. Ja chcem túto zelenú truhlu. Prosím. Nám padlo už dvakrát. Bounty. Bundle. OK. Posledná truhla. A jo? Čo? God Potion? 0,0000000. Hehehe. 0,1. Počkaj. Trojkový? Asi jo. On trejbl. Ne. To je všetko? To co mi padá? Scary. Pa. Co? Co to je? I. Hej, ľudia, toto je nejaký nový Lucky Potion. Si ďalš srandu, že už je nový. Počkaj, ale to je nejaké divné. Štvorkový je henta. Tak si to použijem.
Dobre, a idem k tomu použiť aj tieto žižalky, pretože chcem truhlí. Neviem, tak celé. To je no. Ale nech mi padne tá truhla najlepšia. Abo huge, to by bolo ešte lepšie. Dúfam, či ste sa nezlakli, pretože to bolo hrozné. To čo mi padne? Kámo, zo 1000-ového mi takéto bangry padajú? To nemôžete za mňa robiť takéto. Aha. Tak iba 28 000. Kámo, to co bolo? Ma to oskemovalo. Kámo, tam boli také milióny palami 28 000. No tak to není moc fresh. Sice nechcem byť susi. Susi. Poď, prosím. Prosím! 5 milión, 15 milión a 550 000 korgi potion budot. OK. Ľudia, ozveme sa tedy, keď nám pani neci dobrýho. No, tak asi nič nám nepadlo. Ja, pretože nevím proč. Poď, prosím. Prosím! Kámo, please, padni niečo dobrý. Kámo, mám 254 level. To podľa tohoto vidím, že čo mi padne dobrýho. Trošku. Tak toto bude niečo dobrého. Pretože to robilo veľkú čiaru. 8, ach jo. Tak toto je úplne hrozné. Toto je úplne hrozné. Na to sa nebudu dívať. Ešte, že som sa nedíval. Ideme si otvoriť tohleto. Kámo, ja som sa tak zlakol. Vajíčko, konečne, ale zase nič. Ja sa budem mať zatvorené oči. Čo nám padlo? Otvorím. Jaj. Ja budu brečet, kámo. Brečet. OK, let's go. Ideme. Takže máme šancu na fialovú truhlu, na God Potion a na tohleto. OK. Ideme otvárať ľudia. Držte mi palce, prosím. Nech mi padne nejaký krumpač alebo nevím co. Pám, a co mi padne? Co? To čo sú za veci? Šmeďoviny. Ne? Stojí iba 15 000, kamo. What? Co je? To co mi padlo, Ježišu Maria? Ne? Kamo, co to je? To je tiež niečo nové. A tiež mi z toho padlo nejaké blbosti, iba ovocie. To tvorím celé. Super, nic moc. Tak aj toto otvorím rovno. Rainbow Fruits Borderrun. Môj Rainbow nemohol sa hýbať. Ja sa to nemôžu ako kamo. Prosím, neobvinuj ma. Kamo, 100 milión Rainbow Dog. Konečne sa mi usmialo šťastie. Diamond Dog. Kámo, ten vypadá pekne, ale bohužiaľ nebudem môcť mať v equipu, pretože môj najhorší je 350 milión, ktorý môžem mať. Kámo, ale pekne, super. Pekné to je. Tak nakoniec sa nám uľavilo. A teda co? A nic. Máme posledných 9 štvorkových pošnov. Ak to nevidíte, no tak toto máme. Prosím, padne nám niečo, anebo nic už. Please. Kamo, co? To už máme na jeden deň, a jo. 35 milión.
A zase som tam videl toho 100 miliónového Diamond. Kámo, to je pekný pet. Ale mohol byť aj lepší. Dobre, to zase ne. Dobre, co nám teďkom... Počujeme redstone teketka. What? To jak? To čo je, exkluzívka nebo co? To co je? Kámo, videli ste to? To boli nejaké lasery. Kámo, dúfam, či neprídu ufóni, ja sa bojím ufónov. Samozrejme nebojím, ale trošičku. Redstone Cat. Kámo, nám padla exkluzívka. Juhu! Jop. Kámo, Redstone Catka, please. Kámo, Redstone Catka nám padla, to si až srandu. Zas exkluzívneho vajíčka. Kámo, 5 miliónov a 1 milión. Kámo, bratia mi padli. Bratia, prosím, pane mi ešte niečo? Poďme sa pozrieť na tú Redstone. Prosím, nech nakoniec spadne vajíčko alebo huge. To by bol banger. Alebo ja by som si radšej prijal. Ja by som si najradšej prijal, keby mi padol 1,5 milión. Ja, mne to padlo. Ja som taký šťastný. Ja som taký moc šťastný. Ja som nevedel. Som vôbec nevedel, fakt ne. Káš, kde to je? Je to, oh my gosh. Redstone Cat. Je tak veľa? Aha, som si myslel, že menej. A my tu máme aj tie truhly. 190. Tak otvorím. Ja to je, no. 25. Otvorím ich 50. 50. Ďalších 50. A potom už všetko. Kámo, ani jeden, ani nic. Taká pracka. Tak ľudia, toto je koniec videa. Čuuu.